písať, čítať, plávať. Takto znie heslo riaditeľa zo základnej školy Konštantínovej Stropkové, na ktorej prebiehalo tretie, posledné kolo plaveckej ligy. Má dlhoročnú tradíciu, robili sme ju 14 rokov, až nás zastavil bohužiaľ COVID. Po COVIDe sme sa tejto tradícii vrátili troška v inej forme plaveckej ligy. Je to trojkolová plavecká liga. To je benefit tejto školy. Plávanie a naša plavárenie je známa, nielen v meste, ale aj v celom regióne, a aj týmto spôsobom chceme pritiahnuť deti k športu. Plávanie je ideálny dopunkový šport, takže podporujeme túto aktivitu a máme z toho radosť. Ligy sa zúčastnilo takmer 100 žiakov z 5 základných škôl z okresov Stropkov a Svidník. Žiaci súťažia v jednotlivých disciplínach, sú rozdelené na kategórie 7, 9, 5, 6 a 3, 4 ročník na chlapcov a dievčatka. Na mladších žiakov bola pripravená 25 a pre starších 50 metrov dlhá trať. Tí plávali tromi plaveckými spôsobmi. Ktorý sa ti plával najlepšie, alebo ktorý máš ty tak najradšej? Kraul. 100% kraul. A prečo to je práve ten kraul? Lebo sa dá určite najľahšie naučiť a je najrychlejší. Motýľ. A prečo motýľ? Práve, že to je vraj najťažšie. No tak, lebo mňa ako, keď som bol malý, mňa učil ocko, ale mne neišlo plávanie. Teraz ma začal učiť a motýľ mi ide najlepšie. Prsi asi. Najľahšie. Asi kraul. Neviem, tak. Najradšej ho mám. Najlepší dostanú medaile, diplomy a taktiež určité vecné ceny. Čo si už plávala? Aké štýly? Znak, ale všetko musím plávať. A ako si dopadla pri plávaní znaku? No, zatiaľ som bola prvá. Tiež len znak. Tiež som bola prvá. Asi tretia alebo druhý, ale však mne nejde o víťazstvo, mne ide o tú zabavu.